Ale Passat Alltrack. Veď prvá a najdôležitejšia je, a toto je vlastne ten kameň úrazu. A prípadne aj ako brzdí, že kde asi viem zastaviť. Ale v tej zákrute už na to nemusí mať priestor, lebo oproti pôjde chlap s pivom. A to ešte nehovorme, keby išla IFA pivárska oproti. Ahojte garážisti, vítam vás pri ďalšom videu. Na hlase budete možno počuť, že som, ako sa hovorí, nachcípaný, ale sú autá a situácie, ktoré človek nechce vynechať. Poviete si Passat, áno, ja by som takedy dal na Passat také memečko, že ale Passat Alltrack, také memečko by bolo, pretože ide o veľmi vzácny druh aut, jednak kombi strednej triedy, ale celkovo tie zdvihnuté kombíky, ja to volám také outbackovo, so štvorkolkou, to je podľa mňa viac ako SUV. To uvidíme za chvíľku. Tak som si povedal, musím ísť do snehu v každom prípade. Veď tá kombinácia, to bolo takedy lákadlo, 200 koňový diesel, nežere to nič. A hlavne to veľa dokáže, keď človek využije tú danosť auta. Normálne sa mi chvíľočku teraz polepšilo, aj keď viem, ako by Katka na toto zareagovala. No tu som zvedavý, tie predné spoilery, že čo by tu dokázali, že... Pozriem sa, aký je tam terénik. Pluhujeme, to je úžasné. No... Tak ešte máme offroad režim, offroad. A dáme si aj obrazovku offroad. Mokrý je ten sneh ešte trošku, ale už si dáme rady. Chcem vám demonštrovať, prečo ma tieto autá bavia, lebo môžete ísť do SUV-čkových vecí s nimi. To nie je Passat, to je Pásak. No, pôjde tam na zadok dačo, ale... Môžete hodnotiť, ako nám hrabú kolesá. A teraz v tom offroade by nám mal fungovať aj zjazdový asistent. Ja si dám ESP normálne. No, už ide sám. Krásne zjazdový asistentík. Super. Nenabijete si čumák. Hneď v úvode som vám ukázal jedno parádne kombi strednej triedy, ktoré mi príde ako svalnatá stredná trieda, veľmi sebavedomá a tým pádom trošku aj buduje sebavedomie šoféra. A v dnešnom videu chcem, aby sme si pri možno rozlúčke s týmto autom úžasným ukázali, ako krotiť to sebavedomie, alebo ako ho správne s pohonom všetkých 4 kolies využiť. Ono je to, viete, ako s tými talentami, že komu bolo dané veľa talentov, tak sa od neho aj veľa žiada. A tým pádom aj šofér, ktorý takéto niečo má, tak by mal toho aj veľa vedieť, aby to využil správnym spôsobom. Veď prvá a najdôležitejšia je hlava. Treba to mať v hlave pokope. A prečo to si ukážeme v dnešnom videu. Prvá vec, ktorú si musíme uvedomiť, je samotné pohnutie. A čo je na tom také zvláštne, veď je to 4x4 a ide. Veď to. Tu je kopec s takým ujazdeným snehom, kde by som už s predokolkou mal problém sa pohnúť. So štvorkolkou urobím toto a idem. Ešte prídem sem na to viac vyklzané. Tu už aj štvorkolka hrabe, keď prudko pridám, ale keď sa iba normálne pohnem, tak tá štvorkolka sa pohne ako nič. Podstatne lepšie ako predný pohon. A toto je vlastne ten kameň úrazu. Uvedomiť si, že hoci sa s pohonom oboch náprav pohnem skoro raz tak lepšie ako s pohonom jednej nápravy,
neznamená to, že moje kolesá, pneumatiky majú raz tak lepšiu priľnavosť k ceste. A to si uvedomíme v prvej zákrute alebo pri jazde dole kopcom. Pretože teraz sme si všetci rovní a teraz pozrite, so štvorkolkou som sem prišiel a takto som sem vyletel. Čiže prvá zásadná vec, to, že mám štvorkolku a že sa parádne pohnem, ešte neznamená, že mám lepšiu priľnavosť na ceste. A nezabudnite si urobiť rozcvičku. To znamená skúsiť, ako to auto zatáča a prípadne aj ako brzdí. Že kde asi viem zastaviť. Nemusíte mať ani kužele, ani nič špecializované. Vyhliadnem si na parkovisku, že je tam ten taký tmavý kus odpadnutý z auta, teda tá soľ so snehom, so štrkom. Čiže je to nejaký bod, pri ktorom chcem zastaviť. Viem, že na tých takých miestach verejných by sa nemalo robiť niečo nekalé, ale treba si aspoň skúsiť, ako to auto funguje. Že či sa viem na nejakom malom mieste otočiť, čo mi robí ten pohon. Ale hlavne rozbehnúť a skúsiť, že stíham to sem zatočiť. Aha, tu už keby bol múr, tak som na tom úplne zle. Treba chytiť taký kontakt so snehom. A ja to niekedy robím dosť dlho. A musím povedať, že Passat funguje krásne. Na to, čo by človek od neho čakal, že to nie je drift machine, tak to ide. A napríklad viem, že keď tam mám ESC Sport, takže aj v tej zákrute, keď sa pozerám tam, kde chcem ísť, tak mi to auto krásne natočí a keď mu pridám, tak sa pekne vyveziem vonku. A teraz skúsim. Šmíka to hodne. No a toto by som už skoro nestihol. Samozrejme, vždy si treba pozrieť, aký je ten sneh okolo, či to nie je zamrznutá bariéra. Teraz je čerstvúčky, teraz je to fajn. Nasledujúca vec je o zodpovednosti. Isto poznáte tie situácie, vychádzate na nejaké horské miesto, bude to horský prechod alebo nejaké turistické ski centrum a začne sa takto tvoriť kolóna, vy pomaličky prídete a zistíte, že je tu nejaký problém, že sa tam šmykajú autá, treba s jednou poháňanou nápravou. Ja som štvorkolkár, ja mám lepšie auto, takže ja by som nemal komplikovať tú situáciu. To znamená, nemusím sa za každú cenu hnať dopredu. To také udržanie hybnosti môžem nechať pre autá s pohonom prednej nápravy alebo zadnej. A zároveň mal by som sa snažiť tak ako preventívne niekde spakovať. Teda dávať pozor na to, aby som nemal príliš zákrutu za chrbtom, ak je to možné. A napríklad predstavte si, že tu sú niekde tie autá. A ja mám pocit, že ten môj Passat s výškou 17,8 cm, s výškou podvozka, vie prejsť na bok, tak sa dám na bok. Nebudem to tu nejako komplikovať a možno ak je tam predo mnou nejaká tá situácia, tak ja tuto úplne v pohode počkám s tým Passatom, lebo on tu môže počkať, on to zvládne, je to mega auto. Pomôžem niekomu, nevtrepem sa tam ešte ja s autom, kým sa to neuvoľní. Práve, že pomôžem, počkám, sa to vyčistí. Potom naspäť sadnem do svojej parádnej štvorkolky, trošku tomu takto pridám, vyjdem na cestu, premávka je obnovená a ja môžem úplne v pohode s radosťou pokračovať hore. Prvá vec, ktorú si musíte uvedomiť je, že aj cestou hore nemáte niekedy s pohonom všetkých 4 kolies úplne ideálnu spätnú väzbu od podkladu. Keby ste mali jednu poháňanú nápravu, tak buď vám trošku predok vláči alebo zadok, ale aj s tým Passatom a nič. Čiže ak chcem mať spätnú väzbu, tak áno, môžem si aj na štvorkolke pridať, ale nie pred výjazdom do zákruty, ale napríklad na výjazde zo zákruty, že teraz keď vidím, že
takto už tu nič nejde. Tak si trošku pozrite, ako ma vláči. Čiže hneď vidím, že ten podklad je veľmi šmykľavý a zároveň cítim, že tá prevodovka mi zrazu podradila a prišiel tam taký nával. Tie veľké kolesá nádherné sa roztočili, ale oni majú aj svoj dobeh. Oni majú svoju zotrvačnosť. Preto ja väčšinou si dávam buď športový režim, ale najmä možno taký manuálny režim radenia a dám si to ESC Sport v prípade Volkswagenu. Vtedy viem, že mi to pôjde trošku na zadok. To znamená, skôr mi to naznačí, aký je povrch, snaží sa ma to aspoň trošku natočiť do zákruty. Prvé, čo je podstatné, že vy keď pridáte a tie všetky 4 kolesá prehrabnú, tak v duchu teórie o trecej kružnici, tak vám klesne na oboch nápravách tá schopnosť držať odstredivú silu. Čiže ono to funguje vtedy, keď prídete a budete, neviem, možno šmikom v tej štvorkolke, dáte si ju bokom a potom áno, vás to trošku ťahá do zákruty. Ale toto všetko treba mať vyriešené v hlave už pred zákrutou. A obecne platí, teraz neberieme nejaký športový štýl jazdy, stále pomaly dnu a rýchlo von. To znamená, tam bude nejaká zákruta a ja do nej nemôžem navaliť, lebo keď zrazu ma to ťažké auto tam nepodrží, tak pôjdem von. Ale uberiem. Zvon pôjdem dovnútra, aby som tu mal nejakú rezervu, že aj keď ma trošku odšmykne, čiže držím sa nejak v stredu a pozerám ďaleko, najďalej ako viem. A keď budem mať pocit, že už sa to narovnáva, tak ja tomu trošku dám a môžem si vychutnať, čo robí ten pohon všetkých 4 kolies. A zase takto ma to krásne vyvezie. Chytím obrovskú rýchlosť. A ak je tá rovina dlhá a nič nie je za mnou, tak si aj skúsim, ako to brzdí. A zistím, že to vlastne nebrzdí, hej. Že tá dráha brzdná je veľmi dlhá. A zase, ako keby zvon, jemne pôjdem dovnútra, držím sa toho vnútra, lebo, pozrite, ja keď pridám, tak celé to auto ma ťahá von. Čiže aby sme si užili úžasné autá tohto typu, ktoré sú úsporné na diaľnici za 6 litrov z Bratislavy, že pau, vonku na okruhu 5 litrov, v meste 5,4. Keď si chcete užiť aj tú výhodu štvorkolky, tak treba rešpektovať niekoľko zásad, ktoré sme si dnes povedali a hlavne, keď pôjdete dole kopcom, tak tam už je to veľmi opatrné s tou štvorkolkou, lebo keď pridáte, tak ona vás môže ťahať kdekade. Čiže treba si to naozaj všetko trénovať. Ono, viete, ja niekedy jazdím rýchlo na tých snehoch, hej, ale už treba byť zase rozcvičený, treba vedieť, že čo to auto robí a aj teraz si musím dávať pozor. Zvlášť, keď tam mám takú vyššiu rýchlosť a kým na tej rovine si to ja viem upratať, hej, že už mám nejakú tú skúsenosť, ale v tej zákrute už na to nemusí mať priestor, lebo oproti pôjde chlap s pivom. A to ešte nehovorme, keby išla IFA pivárska oproti. Tak vidím ten nárazník. Čiže naozaj do tej zákruty hlavne pomaly dnu. A do dola vám tá štvorkolka nepomôže. A dohora iba na výjazde zo zákruty. Ďakujem, že ste venovali pozornosť aj takémuto pohľadu na jeden unikátny kombík, ktorý je mimochodom stále v predaji. A jeden z nich som mohol šoférovať. A mimochodom na našom webe Garage.tv je šulková jazda s Kénom v púšti, rovnako aj ponuka darovať poukaz s ročným predplatným klubu Garage.tv a tým pádom aj možnosť sledovať videá bez reklamy. Ďakujeme, že nás sledujete a podporujete. Vaša Garage.tv.